Jaký boli Guanoes? Že? Áno, show na úkor kvality, hovorím to furt. Habit.
se tagaj, začneš konečne makrat, nebo tu do teba skakaj. Naši máme dane dali, aj keď sa šaté dostali, jedna z nevieš zarobiť cash, a ty to čeba máme. Generácia ja posledná, a Facebookový pomerol, keď si tvoje posledná, a pár ostatný pizdelov, s povernou diagnózou, posledných mojich kanov, a tu sa nestať banku dám, že nie je škola. Že sa nedá, dám si svoje silná káva, nenechaj si jedno zlávať. Prestaň hryť na zázraky, to je blbú mraky, musíš byť obmedzený za to, že som prilesený. Generácia hejterov a za slobodu s fajterov, to moje káva senov, pre ktorých je všetko rov. Strachy ženy s voleou, reklamou a pomerou, a to nebyť kokotom tam, kde platíš životom. Dáme si nočnú moru všetkých sýrskych detí a všetkých ostatných, kde je momentálne vojna. Ešte stále sa tu máme krásne, čo poviete? Slovensko! Ešte stále nemôžeme až toľko zle povedať. Oh,
naša ozaj predposledná. Kapele a polovička z nás tu vlastne vôbec není metalákov a tento song je zhodou okolností trošku metalový. Tak si dáme Nirvánku. A keďže skončila škola, tak
Poďme na to. Skúp! Delaš, delej s Mirou. Takže ja som Mira! Čaute na zdravie! Pekný večer!